Skutočne nás na škole veľmi mrzí a cítime sa byť, ak môžem použiť takýto výraz, unavení a dotknutí z poškodzovania dobrého mena školy a z poškodzovania dobrého mena aj nášho zriaďovateľa. Skúsim niekoľkými poznámkami k tomu, čo pán hlavný kontrolór spomínal. Ak môžem, ja som nezastavil aktivitu pána poslanca Bauera k tomu, aby si preveril informácie o údajnej šikane, mobingu a nejakých krokoch vedenia školy vo vzťahu k tomu, čo sa, alebo prečo boli, alebo aké boli dôvody rozrezovania pracovného pomeru, alebo jednoducho výpovedí zo strany zamestnancov. Práve naopak. Už na prvej pracovnej porade v januári 13 sme konštatovali chýbajúce prostriedky v mzdovej oblasti na zabezpečenie vôbec tarifných platov a už od januára 13 sme skutočne na každej možnej pracovnej porade, formálnej, neformálnej, hľadali možnosti, ako túto dieru v mzdách nejakým spôsobom preklenúť a v kľude a v čo najväčšej pracovnom pokoji jednoducho doučiť školský rok 12-13. Takže čo sa týka mobingu a šikany, k tomuto ja skutočne nevidím ani jeden pádny argument, ani jeden fakt, ktorý by toto potvrdzoval a môžem sa opierať aj o dvojnásobnú kontrolu z inšpektorátu práce, ktorá jednoducho žiadna z kontrol takéto zistenia ani zďaleka nepotvrdzujú. Vo vzťahu k tomu, čo som si ešte stihol zapísať, nechcem sa vyjadriť zle, ale postaral som a opravte, ak sa mýlim, že pán poslanec Bauer hovoril o ignorácii otvoreného listu z polovice októbra. Nie je to pravda. Otvorený list som dostal v stredu, zdá sa mi 16. októbra roku 2012 a hneď na druhý deň bola plánovaná pracovná porada a hneď na tejto porade, to znamená obdeň, ak to nebolo 17., tak to bolo 18. októbra, pozriem sa, viem vám to vydokladovať, sme na pracovnej porade otvorili diskusiu k tomuto listu a hľadali sme spoločne všetky možnosti, ako sa k týmto skutočnostiam, alebo niekedy aj dojmom a názorom postaviť, ako hľadať spoločné riešenie. Takže odmietam skutočne túto nepravdu, ktorá hovorí o tom, že list bol odignorovaný. To, že na ňo nebolo odpovedané písomne, ešte neznamená, že nebol riešený, svedčí o tom záznam z pracovnej porady a keďže skutočne nie našim cieľom, aby sme formálne kolegom zamestnancom odpovedali a tým pádom si dali nejakú pomyselnú čiaročku o tom, že problém je vyriešený. Práve naopak, politikou otvorených dverí a politikou dialógu, toho, kto záujem o dialóg má, jednoducho sme tento otvorený list, ktorý tu bol spomínaný, riešili. Opakujem, už na druhý deň. Dámy a páni, v prvom rade vás chcem uistiť, že v škole boli poskytované právne služby, to znamená, neboli fiktívne a boli opodstatnené. Pán hlavný kontrolór spomínal informácie k cene za právne služby. Ja by som pre krátkosť času skutočne len cez odkazy veľmi rád pripomenul, že právne služby boli obstavené v zmysle zákona 25/2006 o verejnom obstarávaní. To znamená, cena bola určená súťažou a vo vzťahu k týmto subjektívnym názorom, ktoré ste si tu mohli vypočuť, ja rovnako pripomínam, že obchodná akadémia Polárna bola v školskom roku 2009-2010 právnym nástupcom obchodnej akadémie v Barci. Právne nástupníctvo znamenalo, že u nás v nasledujúcich rokoch končili žiaci bývalej obchodnej akadémie Barca, prebrali sme aj časť ich zamestnancov a bolo na nás, aby sme v ďalších rokoch, to znamená v školskom roku 9, 10 a nasledujúcich, sa vysporiadali
s celou delimitáciou jednak majetku a jednak všetkých pracovnoprávnych vzťahov. Pravdou je, že sme v septembri školského roka 9-10 mali na škole 539 žiakov. Nasledujúce roky znamenali to, že nám končili barčianske triedy bývalé a končili aj naši žiaci. Ak sa do toho zapojí demografia, tak samozrejme v nasledujúcich rokoch boli tie dopady aj vo vzťahu k počtu zamestnancov, aj vo vzťahu k počtu žiakov o mnoho dramatickejšie. Pamätám sa jeden rok, kedy sme mali prepad až o 65 žiakov medziročne. Počet absolventov, počet novoprijatých žiakov. Takže ak hovoríme o číslach, tak najlepšie je reč čísel. Právne služby, tak ako som ich tuto už spomínal, boli pre našu školu veľmi podstatné, pretože okrem nakopenia tejto agendy, ktorú som pred chvíľočkou spomínal, okrem ďalších širokospektrálnych právnych služieb, škola v rokoch 10 až 12 čerpala dvojicu projektov spolufinancovaných aj KSK z celkovou výškou nenárodného finančného príspevku cez 350 000 eur. 350 000 eur, v ktorých len obstarávania samotné za toto obdobie aj právnych služieb tvorili viac ako 130 000 eur, mimo iných obstarávaní, ktoré súvisia s bežnou činnosťou školy. Podpisujem to ja, riaditeľ školy. Ja dávam hlavu na pomyselný kníček so všetkou zodpovednosťou. A odozva po týchto dvoch úspešných projektoch, mimochodom máme podpísaný tretí projekt ESF, ktorý realizujeme už od 1. februára tohto roka za viac ako 130 000 eur, ale vrátim sa k tým predošlým dvom za viac ako 350 000 eur. Tieto sa odrazili aj v mzdovej oblasti zamestnancov a nielen pedagogických, ale aj nepedagogických, to znamená celého týmu, ktorý pracoval. Tieto projekty nielenže dramaticky modernizovali výuku a školu ako takú, ale tieto projekty boli vyhodnotené ministerstvom školstva v roku 2012 ako výborne implementované, za čo nám ministerstvo školstva udelilo ocenenie príklady dobrej praxe. Tento diplom hrdovisí nielen kopia, nielen v mojej pracovni, ale aj vo vstupnej hale školy. Veľmi rád vás pozývam všetkých pozrieť si priestory školy a na mieste si overiť skutočnosti, ktoré tu už niekoľko mesiacov obťažujú minimálne zamestnancov, rodičov a žiakov školy. Takto kriminalizovať a okiazať dobré meno školy je skutočne pre mňa hlboko poburujúce. Dámy a páni, 350 000 eur v dvoch projektoch, pričom po troch kontrolách z agentúry ASPU, ktorá zodpovedá na ministerstvo školstva za implementáciu projektov, okrem tohto ocenenia, ktoré som spomínal, v tomto období tvorili neoprávnené náklady sumu 150 eur až 485 eur. Zvyčajne išlo o chybné zaokrúhľovanie, respektíve o nejaké administratívne alebo byrokratické pochybenia. Z celkovej sumy bolo neoprávnených nákladov 150 až 485 eur. To hovorí o kvalite práce každého jedného kolegu. Tieto projekty sme si písali my na škole a trikrát z troch podaných žiadostí o NFPčko sme boli úspešní. Je mi veľmi ľúto, že útvar hlavného kontrolóra ako silná kontrola v poradí bagatelizuje právne služby a vyhlasuje ich za nepotrebné. Je mi to veľmi ľúto, osobne. Bohužiaľ, musím jednoducho tvrdiť, že útvar hlavného kontrolóra nielenže neguje ostatné kontroly, ktoré boli na škole vykonávané, ale svoje závery buduje na domienkach. Ak pán hlavný kontrolór spomínal, že sme námietky školy nedokladovali, obávam sa, že musím nesúhlasiť, pretože pokiaľ ste si všimli, alebo ak ste mali čas čítať kompletné námietky, ktoré škola podala voči správe, tie obsahujú aj prílohy.
samozrejme naše zverejnenie námietok na webovej stránke školy a ďalších informácií, ktoré majú trošičku zrovnovážniť informácie, ktoré sú podsúvané médiám, nemysleli na to, že sa tu budeme prieť o to, či škola, ak niečo tvrdí v námietkách, vydokladuje alebo nie. Ale súčasťou týchto námietok sú aj dopady, ktoré veľmi jednoznačne hovoria o tom, aké sú vstupné dáta, s ktorými pracovalo UHK, ktoré sa stali súčasťou analýzy, ktoré viedli k záverom útvaru hlavného kontrolóra. Tieto naše vstupné dáta boli buď selektívne, alebo neviem z akého dôvodu spracované takým spôsobom, že skutočne sme v námietkach, ak si všimnete, riešili aj pochybenia v časti normatívneho financovania, ja to poviem kuchynsky, lebo nie som ekonóm, jednoducho z hľadiska zdrojov financovania sa plietli hrušky s jablkami. Sú tam pochybenia, ktoré sa týkajú vstupných dát, ktoré škola poskytovala útvaru hlavného kontrolóra, ktoré sa týkajú napríklad aj počtov nepedagogických zamestnancov. Pre mňa je ďalšia z mojich morálnych otázok, ktorú si riešim sám, prečo útvar hlavného kontrolóra za celé sledované obdobie od 1. januára 2010 do 31. októbra 2013 vybral len dvojicu nepedagogických zamestnancov, kde vytýka riaditeľovi školy aj napriek paragrafu 5 od zákona 596 o štátnej správe v školstve, vytýka prijatie konkrétnych dvoch nepedagogických zamestnancov, pričom za v sledovanom období sme novo vytvorili a prijali ďalších 4 zamestnancov, nepedagogických zamestnancov. Tak ak som pochybil v paragrafe 5 zákona 596 2003, tak potom som mal pochybiť vo všetkom. Ja tomu nerozumiem. Ja vám skutočne hovorím, nemám toľko skúseností ako vy, ale ja tomu nerozumiem. Ja nerozumiem argumentácii útvaru hlavného kontrolóra a mne osobne je veľmi smutno a veľmi ľúto, že to tuto, na tomto pléne, musím takto verejne deklarovať. Máme za to, že právne služby, ktoré boli obstarané v zmysle zákona o verejnom obstarávaní, ktoré boli zazmluvnené a z hľadiska dodržiavania zákonov realizované ako paušálne, boli pre školu opodstatnené a boli prínosné. Mrzí ma ako riaditeľa školy, že sa takýmto spôsobom poškodzuje dobré meno školy a moja zdržanlivosť dodnes skutočne súvisela s tým, aby som nepranieroval meno našej obchodnej akadémie verejne, pretože to nepovažujem ani za vhodné vo vzťahu k nášmu zriaďovateľovi, ani za vôbec prospešné. Mrzí ma, že na základe tejto kriminalizácie právnych služieb je celá práca, dobrá práca všetkých kolegov za ostatných 5 rokov negovaná a stavaná do svetla, ako keby sme sa, či už na projektoch, alebo zvolili akýkoľvek podnet a akékoľvek oznámenie, ako keby sme sa všetci na tých projektoch s prepáčením navaľovali. Som hlboko pobúrený, že musíme takéto veci riešiť aj na tomto pléne a oberať vás o čas. Ale nedá mi nepovedať, že právne služby boli obstarané, využívané, ich cene som sa vyjadril a rád by som ešte povedal jednu poznámočku, aby som neopomenul. Pán hlavný kontrolór sa vyjadroval k výkazom, len pripomínam, nepamätám si ktorý dátum, ale na februárovom zasadnutí Rady školy, Rada školy po tomto zasadnutí požiadala mňa, riaditeľa školy, o špecifikáciu právnych služieb. Bolo to februárové zasadnutie v roku 2013. Následne v marci Rada školy
špecifikáciu právnym službám obdržala a vo vzťahu k výkazom, ak som zachytil, výkazy o právnych službách boli na požiadanie vedenia školy, na požiadanie moje, vypracované právničkou a odovzdané mi k dispozícii, nepamätám sa konkrétny dátum, či to bol marec alebo apríl v roku 2013. Ak si všimnete výkazy, neviem, či máte k dispozícii kópie týchto dokladov, ak nie, nech sa páči u mňa v pracovní, alebo vieme na škole ich preukázať. Výkazy boli vykazovaná, alebo práca, špecifikácia právnych služieb bola vykazovaná s dvojmesačným intervalom. Nehnevajte sa, ale jednoducho ja nevidím v tejto celej chronológii situácií a deja, ktoré tu rozoberáme, žiadny priestor na akékoľvek pochybnosti. Rada školy požiada riaditeľa školy o špecifikáciu právnych služieb, následne v marci predseda rady školy odo mňa obdržal. Ja nevidím ten priestor na akékoľvek špekulácie. Ak ich niekto vidí, je mi to úprimne veľmi ľúto. Ak dovolíte na záver, absolútne najsmutnejšie pre mňa zistenie je to, že organizačné zmeny, ktoré sa diali na škole, bohužiaľ aj v uplynulom školskom roku, ktoré reagujú na zmeny normatívneho financovania, ktoré reagujú na zmeny v počte prijímaných žiakov, sú spájané s nejakou osobnou pomstou neviem koľkým zamestnancom. Ďakujem pekne za slovo a za pozornosť. Ďakujem.